úžasná žúrka, kamoši. A nebola to obyčajná party. Bola to benefičná party. Spolu sa nám podarilo vyzbierať 5500 eur spolu s 10% z tržby od baru Bukovský. Nadácia O2 nám túto sumu zdvojnásobí a tak spolu pomôžeme mnohým rodinám v núdzi. Ďakujeme všetkým tancujúcim darcom. Našim špeciálnym hosťom Zuzke Smetanovej a Mikimu Michalčíkovi. Tiež fantastickému týmu Bukovský bar a dobrovoľníkom, ktorí sa pričinili o takýto krásny večer. A spokojne si berte našich otcov aj budúci rok.